Čau ľudia, vítam vás u nového videa na našom kanále Vypálto a dneska sme tu pri unboxingu ďalšieho balíčku a je to ďalší balíček s E4, takže poďme si to otvoriť. Takže, stalo sa? Takže ideme si otvoriť náš balíček, tu máme ďalšiu E4, takže poďme na to. Teraz tam je menej petard, ale čo to nevadí. A v tomto videu si ešte ukážeme všetku pyrotechniku, ktorú máme na tento rok nachystanú zatiaľ. Samozrejme, že toho bude ešte viacej, ale ukážeme si, čo máme zatiaľ nakúpené. No a v tomto balíčku sa nachádzajú petardy. Petardy. Dumu 50, takže ďalšia je štvorka, čo máme, a sú to títo šupy. Nie to také silné ako stovka, samozrejme, ale tak poďme na to. Tiež veľmi silné, si myslím. Takže poďme si ako vyzerá jeden kus. Sú to fakt silné petardy, 159 decibel za 15 metrov, to je fakt strela. Takže ideme na to. OK, je to už balené. Čakaj. Parádička. Môžeme si jeden kus, ty kráve. Keď tu je jeden kus, je to tiež porádna šľaha toto. Ty kokšo. Porádne petardy. Takže, niečo tam je počuť. Niečo tam je počuť, ako to v tom je ten pušný prah, ale je to naozaj mohutná petarda. Dúfam, že to bude poriadne búchať. Má už aj nový knot, takže to, že by to slíhalo, sa nejako toho nebojím. No a my si teraz ideme ukázať, čo máme zatiaľ všetko nakúpené. Takže teraz môžeme všimnúť a povedať celú našu zatiaľ tohtoročnú výbavu. Je to samá F4. Vidíte, že tu máme peknú postupku od 30-ky, 50-ky až po 100-ky a máme tu ešte aj naše Dumbo 5, ktoré sa už tiež radia do F4. Takže tento rok máme zatiaľ iba F4, ale budeme mať aj nižšie, napríklad F2, F3. To budeme mať určite. Takže tak. No a toto už je koniec dnešného videa, budeme radi za akúkoľvek podporu, za like, koment, odber. Vidíme sa v ďalšieho videa. Čau.